Dziewczęta z koły Wysy Kapesniki, to jest pan reżyser Maciej Grabczyk. Tak, dziękujemy. Tak ja wam proszę, pięknie dziękuję, żeście przyszli jako... Ja bym to celé właśnie zhrnul, keď sme narazili na ten príbeh sera Nikolasa Wintona, tak sme si povedali, to nie je hrdina. To nie je človek, ktorý zachraňoval v požiaroch, ktorý riskoval život, ale je to vlastne obyčajný, slušný človek. A potom, keď sa ten film a ten príbeh začal vlastne po svete šíriť, tak táto jeho obyčajná slušnosť vlastne sa stala strašne nadkazujúca. Pretože vlastne každý človek, každý, väčšina z nás vlastne chce byť takým slušným človekom. A na to vlastne v dnešnom svete nejaký človek musí mať odvahu. A ten Wintel tú odvahu dáva a my by sme hrozne boli šťastní, keby tú odvahu dával tým vlastne, čo sa najviac dajú formovať, deťom. Pretože si myslíme, že nič hĺbšie nemôžu dostať ako takú vedomosť, že vlastne najväčšia hodnota v živote je byť slušný. To je asi všetko.